Zdravím ťa, tu je Maroš Fér, autor projektu Marketing na steroidoch.info a dnes mám pre teba otázku. Máš niekedy strach? Máš strach, dajme tomu, oslovovať nových klientov? Alebo ak začínaš v podnikaní, dajme tomu živnostník, máš strach z získavaniu nových záujemcov alebo zákazníkov? Máš strach z oslovovania nových ľudí? V podstate máme len dva druhy strachu. Je to strach z pádu a strach z hluku, pretože keď niekde niečo zahučí alebo niečo trestne, tak sa zlakneme a samozrejme máme strach aj z pádu, hej, to znamená, keď sme vo výškach alebo niekde, kde sme vysoko a tak ďalej. Každopádne všetky ostatné strachy sú len vykonštruované. Sú to strachy, ktoré my si vymýšľame, ktoré máme v hlave a vôbec nesúvisia s realitou. V podstate sú položené alebo založené na emocionálnom stave a v podstate jeden jednoduchý tip, ako sa dá tomuto strachu ani nie, že predísť, ale pretože ten strach tam je a je dôležité si uvedomiť, že ho máme. To znamená, prvý krok k prekonaniu tohto strachu je si uvedomiť, že je tam a treba niečo urobiť preto, aby sme ho prekonali. A druhý, taký by som povedal, krok v tom, ako prekonať tento strach, je konať čo najrýchlejšie. To znamená nečakať, pretože jedna jediná veľká vec, ktorá strach podporuje, je čas. Pretože čím dlhšie čakáš na to, že budeš konať, tak tým viac vlastne ten strach bude škrmiť, ten strach sa bude zväčšovať, bude tlustejší, väčší, až nakoniec budeš taký veľký, že budeš mať problém ho prekonať, pretože to bude obor. A zvíťaziť nad obrom nie je veľmi jednoduché. Takže to je jediný tip, ktorý ti môžem dať a len takú krátku príhodu v podstate zo strachu. Samozrejme je ich veľa rôznych druhov strachu. Máme strach dajme tomu, z nejakých situácií, ktoré by si mohli nastať. Máme strach z toho, čo si ľudia o nás pomyslia. To znamená, máme strach z toho, že či nás neodsúdia a tak ďalej. A v podstate takú príhodu ti môžem porozprávať veľmi krátku. Ak ideš niekde, alebo už určite bol, keď si bol mladší na diskotéku a na diskotéke je to tak veľa ľudí. Mne sa to osobne stalo, keď som bol mladší a prišiel som na diskotéku a videl som, že som tam niekde stojaci a bol som akoby v takom stave, kde som premýšľal, že čo si ľudia o mňa asi myslia teraz, akože si ma pozorujú a mám nejaké oblečenie na seba, nejak vyzerám a všetci si niečo myslia o mne a zaujímavé je, že veľakrát, alebo by som povedal skoro vždy, všetci ostatní si myslia to isté. Ľudia sú tam a každý si myslí, čo si ľudia o mňa myslia, čo si ľudia o mne myslia, ako v podstate mám z toho blbý pocit, pretože možno ma ohovárajú, pozerajú na mňa, rozprávajú o mne a tak ďalej. A veľa ľudí sa cíti blbo. Samozrejme, že neskôr to prekonáš, pretože chodíš na diskotéku častejšie, to znamená konáš. Hej, zase vidíme, že tým, že konáš, tým, že niečo robíš v prospech toho, aby si ten strach prekonal, to znamená, chodíš na tú diskotéku častejšie, tak si na to zvykneš. Ten strach prekonáš len z toho dôvodu, že v podstate na túto situáciu si zvykneš a prekonáš ju veľmi, veľmi jednoducho. Takže je veľmi dôležité, aby sme strach prekonávali a aby sme konali, to znamená konanie. A keď sa vrátim späť k tej príhode, tak úplne je sranda, že častokrát takéto, dajme tomu, party alebo diskotéky končia tým, že nie že končia, alebo prebiehajú niekedy tým, že hlavne ak sú tam mladší účastníci niekedy, že každý myslí na to, čo si myslí ten druhý a každý ostáva vlastne v tom svojom strachu. Niekedy to vidíš dokonca na tom, ako sa ľudia správajú, akú majú reč tela, to znamená, na tom veľmi rýchlo spoznáš, či sú sebavedomí, či nie sú sebavedomí a tak ďalej. Je to len veľmi krátka príhoda, toto video som spravil trochu dlhšie, pretože som chcel porozprávať o týchto veciach, že si treba uvedomiť, že ten strach sa dá prekonať len konaním, len tým, že vlastne urobíme to, z čoho máme strach a netreba čakať, pretože ako som spomínal, čas krmí strach. Toľko do mňa
všetko. Majte sa pekne, nech sa vám darí vo všetkom, čo momentálne plánujete na bližšej dobe. Teším sa na vás v ďalšom videu.